Dobrý deň, vážení poslucháči. Čítanie z knižky Bora Tomisa Karpatské horské príbehy od táborových ohňov. Boro Tomis robil koncom 70. a začiatku 80. rokov minulého storočia 4 roky chatára na Kračianskej Magure. Prečítame si jeho poviedočku Kukučkové hodiny. Keď sme niekedy v apríli 1979 nastúpili pracovať na chatu na Kračianskej Magure, bola to zanedbaná a spustnutá chata, do ktorej bývalý majiteľ Interhotely Ružomberok nevložil ani korunu investícií. V chatu v tom čase kúpili žosť vrútky a rozhodli sa ju prebudovať na svoje školské a rekreačné zariadenie, čo bola obvyklá finta na to, ako uliať peniaze zo štátneho rozpočtu. A tak sa budovalo. Veľké 12-postelové izby sa predelili na polovicu, obložili sa drevom, prerezali sa nové obloky, vykopala sa diera na denný bar a pivnicu, natiahala sa elektrina z doliny a tak ďalej a tak ďalej. A tým sa chata dostala na úplne inú úroveň. A tak sme makali a už po roku bola chata ako tak v poriadku. Rozhodli sme sa, že zavoláme svojich kamarátov, aby prišli za nami a oslávime to. V tej dobe bola už chata pekne zariadená. Na izbách boli akumulačky, jedáleň bola celá obložená drevom a v bare to vyzeralo ako v horskej kolibe. Riaditeľ Žosky bol vášnevý poľovník a mal svoju predstavu o vybavení chaty. A pretože sa hovorí, že väčší pes má vždy pravdu, tak presadil niektoré prvky, ktoré mali chatu posunúť kamsi do romantického prostredia. Jeho hlavnou predstavou v horskej chate bolo to, že sme museli všade, kde to bolo iba možné, mať kukučkové hodiny. A tak sme aj mali jedni v kuchyni, jedni v bare, jedni v klubovni a úplný super kukučky v jedálni. Zatiaľ, čo prvé troje boli plastové falzifikáty ruskej výroby, či sovietskej výroby, vyznačovali sa najmä svojou rôznou rýchlosťou merania času a tiež odkukávaním, iba plných hodín tie v jedálni bolo dokonalosť sama. Jednoducho originál pašované z Rakúska. Kukučky mali trojitý zvukový ohlasovací systém. V prvom rade prepelica ohlasovala 4 hodiny, potom kukučka svojim kukaním ohlasovala počet hodín a nakoniec to všetko zabil hlas zvonu, ktorý to ešte raz potvrdil. Viem, vyzerá to ako romantika, ale v skutočnosti to bolo hrozné. Pretože sa hodiny samozrejme rozbiehali, najprv začala kukučka niekde v bare, po 2-3 minútach sa pridala kukučka z kuchyne, na to sa spustila tá komplikovaná v jedálni a nakoniec to završila tá sviňa v klubovni. Krútil som sa od jedu ako had, ale čo som mohol viac robiť? Najviac tá mrcha v jedálni nepoznala 12-hodinový cyklus, ale kľudne si o polnoci odbíjala 24 krát. Poviem vám otvorene, že by som prijal, ak by nejaký Anton Špelec tú kukučku brokovnicou v jedálni odpravil. Lenže miestni poľovníci boli šťastní, že sú kolegovia s riaditeľom a nikto z nich nechcel tú prepelicu aj s kukučkou odstreliť. Keď k nám prišli domáci rekranti, vždy sa pýtali, tak čo chatár? Kukučky kúkajú presne a ja som odpovedal, pravda, že presne tak ako naše železnice. No úžasná sranda. No a potom prišli moji kamaráti. Gázikom som ich vyviezol z turčianskych Kračian a poviem vám, že radosť zo stretnutia bola veľká preveľká. Privítali sme sa, pokecali a potom sme vytiahli gitary a hrali a spievali až do rána. No aj sme trošku popili z kalického červeného, ktoré priniesli so sebou. My odvážnejší sme to občas preložili horcovou borovičkou, čo nám vtedy pripadalo ako skvelý nápad. Zatiaľ, čo oni ráno vyspávali opicu, ja som vítal prvých prechodných turistov v bare a rozmýšľal som, kedy sa mi asi tak rozletí hlava na polovicu. A potom sa tí moji milí korheli prebrali, dali si segedinského gulášu, ktorý lieči všetky stavy duše, mysle a tela. Na to položili 1 či 2 pivka na popravky a súc takto všemocne osviežený sme sa spoločne vybrali pozrieť nášho suseda kamaráta Tóna na chatu pod Suchým.
Čo povedať? Nevyzeralo to priamo ako turistický pochod, skôr naopak. Niektorým kamarátom po ceste tzv. Vyvrel chladič, niektorí stratili priestorovú orientáciu, ale napokon sme všetci šťastne a teoreticky zdraví dorazili na chatu Pocuchy. Chatár Tóno a jeho žena Odeta nás už očakávali a poviem vám jednoznačne, že to vyzeralo skôr ako premyslená likvidácia a nie ako poosteň. Keď sme okolo 16. hodiny sa brali nazad, boli sme veľmi vďační značke Traverzom po Pocuchy, pretože podaktori už zasa neboli tak úplne pánmi svojho tela. Než sme však prišli nazad na našu chatu, tak sme vytriezveli, dobre sme si zasa zajedli a potom to začalo. Pre vysvetlenie musím ešte povedať, že z dôvodu prílišného kúkania na chate sme si zvolili oslobodzovaciu taktiku, že vždy v nedeľu spolu s odchodom rekreantov o 16. hodine sme zastavili všetky kukučkové hodiny a pred ich príchodom zasa o 16. hodine sme brnkli do perpentikulu a všetky začali kúkať celý víkend. Lenže keď sme sa vrátili s mojimi pripitými kamarátmi z chaty Pocuchy, naše kukučky mlčali. Nebolo by na tom nič zlého, keby našu fantáziu v tej dobe nerozvíjala borovička kombinovaná s čučoriedkovým kompótom. Ten v tejto kombinácii úplne neuveriteľne rozširuje technické schopnosti konzumenta. Aspoň vtedy to tak vyzeralo. A tak sa stalo, že pri vysoko kvalifikovanej debate v jedálni chaty si môj kamarát Charlie a jeho verný druh Oldo všimli, že kukučky stoja. Neviem, či sa dohovorili, alebo to bolo mimozemské vnúknutie, ale zrazu vedeli, že kukučky musia rozpohybovať. Pretože iste sa ľudský vývoj riadi len podľa nich a ten sa veru nikdy nesmie zastaviť. Celý život planéty bol v tom okamihu v ohrození a oni nesmeli zaváhať. A tak začali točiť ručičkami, aby nastavili správny čas a spustili ten chronometer nášho života. Lenže kukučky beštie, jedni, rakúske, vymudrené, mali takú zvláštnosť, že sa museli pretáčať ručičkami po 4 hodine a nechať trpezlivo odbíjať a odkúkať, čo vôbec nebolo príjemné a už vôbec nie rýchle. Moji kamaráti na to úplne kašľali. Točili ručičkami ako kolotočom, z dier hodín vybiehala raz prepelica so svojím fiť-firiť, potom bili hodiny a do toho všetkého kuchala tá svinia a bol z toho elegantný chaos. Lenže to som ešte nevedel, že mám v chate suverénne technické typy, ktoré dokážu opraviť úplne všetko, od atomového reaktoru cez mlynček na mágaš po kukučkové hodiny. Chvíľu som ich od toho odrážal, útočil na ich svedomie, zaprisahoval ich, že čo je slovo kamaráta oproti túžbe po technickom poznaní. A tak som rezignoval. A asi za hodinu som mal na 2 stoloch kompletne rozobraté kukučkové hodiny. Jeden kamarát chodil po chate a stískal v nepravidelných intervaloch kukučku, čím vnášal do nášho života nefalšovanú atmosféru lesa. Ďalší japal za ním s prepelicou a hlasným štikutaním doplňal prepeličie fištiriť. Hodiny sa v ten večer, bohužiaľ však zložiť nepodali. A tak sme šli radšej spať. Prišlo nedeľné ráno, svet bol stále bez fungujúcich kukučiek. Vošiel som do jedálne, kde už moji 2 noční inžinieri skladali kukučkové hodiny. Dali sme si po pive a borovičke a tým sme si získali úžasný prehľad o technike skladania kukučkových hodín. Nedeľa sa míňala ako študentské vreckové a keď som o 14. hodine sa rozlúčil s mojimi kamarátmi, ktorí odchádzali do turčianskych kľadžian, viseli kompletne zložené kukučkové hodiny na stene a fungovali. Lenže trochu divne. Ručičky hodín ukazovali 5:30, prepelica urobila 3-krát svoje fiť-firiť, čo je znak 3/4, kukučka odkúkala 14 hodín a zvon odbil 21 krát. Prepitý a prejasaný som zastavil kývadlo a skromne som si išiel ľahnúť do postele.
Spal som do pondelka do 11. hodiny. Potom som sa zbalil aj s debničkami od piva, zoznamom nákupu a s kukučkami v deke som zbehol gazíkom do Vrútok. V Martine som našiel majstra hodinára a tomu som odovzdal mierne narušené kukučky a poprosil o opravu. O 2 týždne som si prišiel pre hodiny. Nechcem si fandiť, ale zdalo sa mi, že celá dielňa v počte 2 ľudí už na mňa čakala. Hodinár mi posunul kukučky po stole a spýtal sa ma: Pán chatára, čo sa dialo s týmito hodinami? A ja, neviniatko nevinné, vravím: čo by sa dialo? Len z ničoho nič začali robiť somariny. Hodinár zo 2 razy prehltol, nadýchol sa a vraví: no ak ste do nich nestiahali vy a ani nikto iný, tak vám tam isto musel oknom vletieť nejaký kukučiak a ten vám tú kukučku aj s prepelicou pekne zničil. Lebo čo som už 32 rokov hodinárom, taký bordel v hodinách som ešte nevidel. Kukučky už nikdy nefungovali ako predtým, ešte chvíľu sme ich spúšťali pred víkendovými turistami, ale keď si vtáci začali pliesť poradie a zvon sa začal spúšťať, kedy chcel, pokojne som ich z nich zvesil závažie a bolo po sláve. No a konečne bol v chate kľud aj v noci. Počuli sme poviedočku Kukučkové hodinky od Bora Tomisa z knižky Karpatské horké a na záver tejto poviedočky si ešte dáme motto Bora Tomisa. Keby sme mali rum, mohli by sme si uvariť čaj z rumom. V zátvorke: keby sme mali čaj.